Ste zrušili? Prijal som na výpol. No, áno, on vás len teraz hodil, vy ste prvý v zozname a všetkých ľudí budú teraz volať, že je požiar. Viacerí ľudia sú na tom volať nastavení, myslím, že aj Adrianovi mohol volať, aj ešte asi Dombrom. Signály, keď vy tak v podstate umočíte. No, toto urobil Karol. Vypol signál, ale nevypol to. Hej. Stále je ten. A ono, hej, stále poplach hlasí a potom píf. Myslím, že požiarníci nenabehli. Nie, to máte lokálne, za to vy ste ohlasovňa požiarov a tým, že nemáte 24-hodinovú službu, tak to máte cez ten GSM volať, dá sa to tak šikovne obísť v možnosti. Ináč by ste mali byť napojení na pult centrálnej ochrany a tam je 24-hodinová služba, že oni vás aký monitorujú a posielajú výjazdovú hľadku. Niektoré objekty máme fakt tak riešené, no a to je trošku nešťastné, lebo keď náhodou vznikne taký problém, tak tie výjazdy sa kopia a to každý výjazd. No je to, dobre. Čiže máme hotel bez elektriky. Dokážete nastaviť, musíte jednoducho ísť resetovať ten volta. Tým resetom v podstate by som mali aj zavrieť dvere. Prípadom aj toho PSK na obnovenie. Teraz prebieha. Dvere si nám zavreli, hej. Teraz máme bez hlavnú stave. A tie šestky treba navodiť, keď len začne prípady? Ale myslíte ten kód? Hej. To je 6.0. Nie šestky? Tie šestky sme navodiť? Nie? Teraz pôjde. Hej, teraz v podstate to je. Rád by som? Dosť tak to ide, hej, dobre. To je 125 A. Áno, to musí byť ťažšie. Výkonovo, nie, sme nedali. Ale dvere sú otvorené. Hej, ono teraz sa kalibrujú. Chvíľočku im dajte, oni si dobre už pohybne budú mať tam. Zadáčik. Čiže za mňa po tej stránke výborne. A ešte tú mesačnú kontrolu. Pri tej mesačnej kontrole je potrebné urobiť jednu vizuálna kontrola zariadenia, takisto denná kontrola s dennou. Čiže vizuálna kontrola, pozriete na zariadenie, či nie sú nejaké odpojenia, poruchy. V prípade nejakých odpojení, jak som spomínal, je potrebné zapisovať všetky údaje do knihy, z akého dôvodu odpájate a potom, že odpojenie bolo ako ukončené. Hej. Čiže napríklad povedzme, že vám idú zvárať v garáži alebo v kotolni nejaké potrubie, deaktivujem ten hlásis z dôvodu práce. Ukončia sa práce, je daný priestor v podstate bez dymu, dávam to naspäť do prevádzky. Či toto odpojenie ešte raz ukážem, alebo či to odpojenie odpojiť, chcem hlásič, alebo vybrať podľa čísla, či teraz hlásič, podľa popisu, vyberiem si napríklad tá chodba pri izbe číslo 3, má označenie 1.13, odpojiť, automaticky už mi v tom odpojení svieti. Ponáhle chcem hlásič pripojiť, idem do toho odpojenia, hlásič, čuknem na neho a pripojiť. Hej, to pripojenie. Tie odpojenia pripojenia nejaké 20 sekúnd som tam dával neskorene, až potom posielal SMS-ku. Čiže keby náhodou sa takto zmýva, že by vám netrepalo si kredit. Takže to chvíľku trvá. Takisto o tej revízii mala prísť SMS-ka sa mi dá, že som dával tiež. Tá revízia beží. Čiže teraz v podstate som prihlásený, panáčikom sa odhlasím, áno. Tú dennú kontrolu robím tak, že pozriem ten stanový riadok, nie je nič odpojené. Reaguje ústredne na dotyk, ďalšie funkcie, počítadla poplachu, tu mám čísla 26, 3, 230, hej, externý alarm, interný maintenance, ten údržbový, čo robím ja, čiže 26/3/230 píšem počítadlo poplachov do knihy a už zhodnotím stav, či je ústredne zavada, či je nejaká zavada alebo nie.
vlastne tú závadu treba uviesť, čiže hlásiš napríklad 1.3 odpojené, lebo tu už máme 1.5, môžete dať krátky popis recepcia z dôvodu takých prác alebo trvalého zadimenia alebo niečo také. Potom vrátiť to naspäť do normálu. To bola denná kontrola, tá mesačná kontrola raz za mesiac, treba fyzický stav pozrieť ústredne, upevnenie batérií, to v podstate robím ja. Či tým prihlásením toho revízneho režimu, podržanie tlačidla toho F3. Už mi píše, že sú odpojené dané prvky, že sú deaktivované. Tu mi aj svieti to odpojenie. Máte tu daný kľúčik, čiže kľúčikom každý mesiac by ste mali iný hlásič, ktorý zrieme na vás. Taký sa otvára. Čiže reálne zrobíte poplach. Keď sa si vyskúšajte vy, ste videli. Kľúčiko žením sebe a teraz zatlačíte tlačidlo. Či to je uzlomený? Nie, ono je taký jemnička, tie záväzky sú, že... Aha. Aj. Čiže hlasík nám svieti, ústredňa píska, ale nerobí nič, hej, lebo je v tom revíznom režime. Čiže prijete zase ten ústredný. Právo dole máte umočanie dučáka, ten rebračík. Ono presne má pípať a tým obnovení poplachu. Dokážete resetovať ten poplach, zase nezabudnúť sa odhlásiť, lebo teraz je ústredňa deaktivovaná. Pri tej mesačnej kontrole máte pozrieť. Máte tu mesačnú kontrolu. Tu píšete denné kontroly, to je ten stav počítala, čo sme sa bavili. Pri mesačnej kontrole vykonali ste ktorého dňa, kontrola stavu vyhovuje, kontrola výstupov vodácie pozemno-technických zariadení, čiže či sa spúšťajú sirény, majáky, to ja riešim pri 4-ročnej. Aktivácia jedného hlasiča urobili ste, zatlačili ste tlačidlo, aktivácia linky prenosu, čiže ten GSM volá, či funguje. On, keď mal taký problém, tak zavolá, tu sa podpíšete hotovo. Čiže aj ten stav počítadla je dobre uviesť. Teraz začnite január tu. Potom, ak by boli také poruchy, problémy, píšete na túto stranu. Tu sa robia denné záznamy. Čiže bez závad alebo záznam. Píše, hej, že skupina odpojená. Keď viacej tomu, to sa rozpíšete. Tak, napríklad tu, hej. Čiže nič zložité. Adrian vypísal, lebo teraz tie denné kontroly je dobré sa im venovať, že by v daný deň, raz za deň, aby bola vykonaná jedno kedy, hej. Len raz denne. Prídu požiadníci, teda daný deň nebudete vykonávať, poviete, po obedná smena robí, alebo tak, hej. Že to viete sa vyhovoriť po tej stránke. Predchádzajúci deň je už horšie. Čiže ja teraz sme urobili tú kontrolu. Ďalšie funkcie počítadla poplatkov. Ja zapisujem aktuálne, že pri tej ročnej kontrole sme zrobili PP 27/3/230. Čiže od dnešného dňa už musíte písať vyššie číslo, hej. Tu niekde máte ešte záznamy staré, takže tie staršie hodnoty. Vypíšete hotovo. Čiže chcem vás